Čekuj to, ty hovedo. Oh, she's a gold digger. Friend me. You and me. Som myslel, že ty spievali, poznaj tú pesničku. Dobre. You and me, we meant to be walking free in harmony, yeah. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Ladies and gentlemen, the beat and the chorus at the same time. You and me, we meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Manuál, nemám návod na život. Akurát pri ňom rád ruším pravidlá. Manuál, nemám nárok brať ti ho. Akurát si ho nájsť musí každý sám. Máme tu Plexa. Čau Plexo. Dneska si dal kvalitný koncert, ako som si všimol. Ľudia ťa žrali. Skús nám povedať tvoje pocity dnešného koncertu. Rád koncertujem niekde na strednom Slovensku. Osobne radšej ako v Bratislave, pretože Bratislava mala menší úspech ako treba z lokály ako Banská Bystrica, Zvolen, Martin, Ružomberok a tak ďalej. Je to viac na sever, viac na východ, alebo hocikde. Cením si fanúšikov mimo Bratislavy viac jak tých domácich. Môžeš nám povedať, z akého dôvodu? Bude to možno z dôvodu, že niekedy koncom augusta sme pustili klip Najkrajšia vec, ktorý sa stal z hodou náhod najúspešnejším nejakým singlom.
A skrz to ma kontaktovalo veľa promotérov na koncert. Začali sme v Bratislave, kde došlo možno, že 100 ľudí platiacich maximálne, možno preháňam. Zývalo to prázdnotou, bola Nitra, tam bolo 150, bol to malý klub, ale bolo to plné. Potom bol nejaký Ružomberok, kde bolo 200, plné. Bol Dolný Kubín, kde bolo asi 500 ľudí, nebol som tam iba ja osobne, ale proste bola to fúlka. Čiže tak nejako som si zvykol na to koncertovať mimo Bratislavy, pretože viem, že tí ľudia, ktorí ma nemajú denne na očiach v tej Bratislave, keďže som odtiaľ z Petržalky, si viac ocenia to, že môžu ma niekde vidieť, môžu ma stretnúť, môžu si kúpiť album, môžu pokecať a tak ďalej. Furt som otvorený voči fanúšikom, aj keď som si musel naozaj vypnúť chat na Facebooku, lebo ma bombardovalo 20 ľudí denne, tak si nájdu tú cestu a napíšu mi správu, či je to na fanpage, alebo na e-mail, alebo na moju webku www.plexo.sk, kde s nimi dokážem komunikovať. A to, že si cenia to, že im odpovedám, pretože keď si nájdem ten čas, tak prečo nie? Kde si zažil na Slovensku, alebo treba v zahraničí, keď si bol najväčšie také publikum, čo to tak dosť rozžavilo na ten koncert? Pravdu povediac, asi najlepšie publikum som mal zatiaľ v Poprade. Poprad je úplný stred Slovenska, sú to Tatry a kurva, tí ľudia sú navyknutí aj na zimu, aj na všetko, boli sme tam nejako na jeseň, ale už bola aj zima. Akože teraz Ministry of Fun Banská Bystrica sa môže rovnať s tým, čo bolo vtedy tam. Okrem toho Návrat kráľov som vystupoval o 13:00 alebo maximálne 13:30. Mal som asi 300 ľudí pod pódium a ešte ďalších 500 čakalo v rade vonku, aby sa vôbec dopravili do klubu. Čiže fakt mám väčší základ, jak doma. To bolo vidno v tom Návrate kráľov, kde sme sa boli pozrieť. Ohľadom tvojich začiatkov, ako si začínal, kde si začínal, koho si treba na toho takého prvého DJ, či ti pomáhal, alebo ako sa dostával k inštrumentom? Dobrú otázku si dal. V dobe, keď som ja začínal, sme boli v kapela Nezmysel. Bol som to ja a Besný Tukan. Ono to malo fakt pevný základ, tam v Petržalské korene, my sme boli akože Ovsište a Hánová ulica, že z Hánovej ulice je Moloch vľavo, Agresor, Lotor, to bol ten Tukan, môj parťák, je ich sused, takže my sme si dali turné s Molochom, ktoré nebolo možno úplne úspešné, ale napriek tomu sme nejako pokračovali, boli také lokálne akcie, zúčastnili sme sa na podzemí, kde kedysi repoval, ja neviem, názov Stávy a tak ďalej, zvuky ulice. A tí ľudia to cenili, aj keď sme urobili len nejaké také prvotné demo albumy, ktoré išli na voľné stiahnutia a idú si to doteraz, píšu mi, proste kontaktujú ma na koncerte, či zajebem niečo aj z Nezmyslu, ale bohužiaľ sú veci, ktoré majú väčšiu sledovanosť, čím sa riadím, takže nemôžem zajebať veci z Nezmyslu pre týchto ľudí. No a čo sa týka toho prvého DJ-a, je to DJ, ktorému keby som nedal podporu, tak kokos neskapem, ale je to DJ Mikroman. Je to človek, ktorý stojí doteraz za môjim chrbtom, on hráva momentálne koncerty hudbe z dola, čiže Molochovi, Agresorovi a tak ďalej, ale je to veľký parťak, je to človek, ktorý nejako tomu rozumie, cíti to, naučil sa brutálne skrečovať od doby, kedy ja som ho vlastne stretol, čiže sme sa dohodli, že keď im mne náhodou vypadne koncertný DJ, tak není problém ho zavolať a tým pádom mu dávam obrovskú podporu, Mikroman je pán. Čiže pozná sa, pracuješ s takými ľuďmi, ktorí sú, dá sa povedať, takého z podzemia, alebo ľudí z ulice? Práve že nie. Ja som spolupracoval s tými ľuďmi, ale oni na mňa nejak tak, ja neviem, zanevreli, nazvime to. Možno, že moja hudba, ktorú teraz robím, vrhla na mňa taký tieň, že to tí ľudia možno nedokážu spracovať, alebo si nejak myslia o mne, že medzi nich nepatrím, čo jednak im nezazlieva, pretože ja nikomu nevnúcujem moju hudbu. Ide o to, že ja si robím svoju hudbu a jak Tupac povedal, podporuj to, čo miluješ a jeb na to, čo ťa nebaví, alebo čo nemáš rád. OK? Spomenul si meno Tupac, to je americký rapper a počúvaš aj nejakú inú zahraničnú hudbu, napríklad Francúzov, Talianov, alebo ktorý sa ti tak najviac pozdáva? To je dobrá otázka. Akože
momentálne si nejdem už len čisto ten rap. Ja som začal počúvať hudbu preto, lebo ma baví. A keď človek ako ja napríklad maká 8 hodín denne, pondelok až piatok niekde v robote a má len ten víkend voľný pre seba, tak sa rozhodne, že či chce ten víkend alebo možno, že ten voľný čas po 16. hodine, kedy dopracuje, stráviť tým, že bude počúvať nejaký undergroundový rap. Dajme tomu, akože cením Jedi Mind Tricks. Ale osobne si nepustím Jedi Mind Tricks, pretože majú strašne negatívne rapy a také konšpiračné a protisystémovky a čo ja viem čo. Vidím to dosť v robote. Ja robím pre pracovný portál, vidím, jak je to s robotou, s nezamestnanosťou a jedno s druhým, jak ľudia si pýtajú robotu. A aby som ešte aj doma po tej práci po 16. počúval niečo takéto negatívne, ja to fakt nemám náladu. Ja si radšej vypočujem pozitívne veci, nech ma ľudia zožerú, ale ja si vypočujem aj house, ja si vypočujem aj dramáč, ja si vypočujem reggae, ja počúvam strašne rád Johna Legenda, počúvam nové veci aj takých tých južanských reperov, proste ten Dirty South, to je pre mňa, ja neviem, je proste kurva MGK, alebo Yellow Wolfa som začal počúvať, na čo ma Strapo namotal v poslednej dobe. To je Waka Flocka Flame, ktorého až tak necením pre jeho slovy, ale pre ten štýl, akým to vie dať. Bavím sa pri hudbe, to chcem sa zabaviť a hlavne to vidíš na tých ľuďoch, preto sem dneska došlo asi 900 ľudí do Ministry of Fun, pretože oni nešli sa opúšťať v sobotu večer na nejakých konšpiračných repoch, protisystémovkách, ale došli kurva zdvihnúť ruku do vzduchu, spotiť sa, zatancovať si, zarepovať si tie texty s ľuďmi a paliť nejaké hľúbne. A kto nežije preto? Kto preto nežije, musí mať buď milión na účte a chodí každý deň do bordelu, keď si chce zašukať, alebo ja neviem, možno je úplný Casanova, že takto lúskne na ulici a zoberie si nejakú piču domov. Lenže normálny chlap, ktorý chce si niečo zobrať domov a žije preto, že proste rád sa baví a rád si užije s niekým, tak proste pôjde sem, zabaví sa, námotá to, nejak flirtuje, užíva si, bam. Videl som, že cítiš hudbu. Skúšal si niekedy aj niečo iné okrem rapu? A treba DJing, alebo tanec, alebo graffiti? Ja som drevo jak svinia, v živote som netancoval ani nebudem. Na pódiu si možno tak nejako dám nejaký seawalk alebo takéto veci odkúkané z videí, ale spieval som kedysi v chlapčenskom zbore, bratislavský chlapčenský zbor. Mal som tam prísnu diktatúru, originál Osvienčím. Čo to bolo za zbor, nepamätáš si? Bratislavský chlapčenský zbor sa bol. Ako naozaj my sme mali tak prísnu dirigentku, že nás naučila okrem toho, jak spievať, aj slušným mravom. My sme chodili trebárs po určitých krajinách, ako je Švédsko, Holandsko, kde sme boli, USA, boli sme v Kalifornii a spievali sme po kostoloch a ja som ateista. Ja som nabehol do najväčšej katedrály v Los Angeles a všetci tam snímali tie klobúky, a keby im to padalo z hlav a ja som proste stál, iba som sa rozhliadal, že pekné fresky, čo ja viem, čo tam, mozaika jedno s druhým, ale neopúšťam sa na tom, lebo nejsom veriaci, ale pozri si tak. Rešpektujem to, čo tí ľudia dokázali v tom veku, kedy ich niekto na to namotal, že hej, že Boh chce, aby sme postavili takúto katedrálu. Pán, 3000 ľudí na tom makalo, skladali sklíčka, len aby to sedelo so svetlom, vieš. To ma naučilo. Čiže, čo sa týka tej hudby, bol to bratislavský chlapčenský zbor, hral som na klavír, hral som na gitaru. Keď ma chce niekto osočovať, že spievam, alebo hocičo, že robím hudobnejšie veci, pojem sa do huby, ja som hudobník. Ja som hral na gitaru a na klavír, ja poznám akordy, ja poznám tóniny a ty mi môžeš oblízať môj obrovský kokot pod tými riflami. Pretože ty to nedokážeš a to, že to ty riešiš, tak máš asi nejaký osobný komplex. OK, vidím, že máš kerky na ruke. Môžeš nám povedať tvojho človeka, ktorý ti to robí? Meno Tatera? Meno Tatera, hej. Vieš čo, ono je to... Niekto povie, trebárs, počkaj si tam dole tie hodinky, aby to bolo nejako rozumne vysvetlené. Počul som, že sú to detské kerky. Nech sa páči, sú to detské kerky.
bude mať detské kerky do konca života na ľavej ruke. Lenže toto pre mňa niečo znamená. Toto bola moja prvá kerka na ľavej ruke. Keď si to pozrieš takto, je to voodoo babika obesená na mikrofóne. Toto je môj démon. Toto je diabol, ktorý ma upozorňuje, aby som nikdy nerobil veci prečo je táto bábka stvorená. Je to voodoo babika, ktorá je obesená na šnúre od mikrofónu a to, čo z nej vypadáva, sú peniaze. Je zapredaná, má na sebe eurové znaky. Dopichaná. Ľudia zo showbiznisu využili na to, aby proste si urobili peniaze. To, čo pokračuje tu hore, bola druhá kerka a to je môj osobný pocit zo života. Čiže je to voodoo babika stojaca na mesiaci, ktorá drží na svojich pleciach zemegulu. Fakt, ľudia si neuvedomujú, že ja prijímam pri tom, čo robím, čiže pri hudbe, stovky správ. Ja nedokážem denne odpovedať na to, čo mi ľudia píšu, jak si cenia moju podporu, alebo jak si nejak pomôcť, že chceli skočiť z okna, ale vypočuli si moju vec a zrazu si to rozmysleli. A toto je ten môj pocit, jak sa ja niekedy cítim. Z gréckej mytológie Atlas bol človek, ktorý držal na vlastných pleciach zemegulu. Niekedy mám zo seba osobný pocit taký, ako by celá zemegula držala na mojich pleciach a ja nemôžem padnúť. Čiže to je druhá vec. Preto som sa rozhodol celú moju ľavú ruku venovať týmto voodoo babikám. Tu je tretia bábika, ktorá konečne reprezentuje to dobro vo mne. Pretože keď si všimneš, táto je smutná. Táto je smutná. A táto je konečne prvá, ktorá je veselá. Je to bábika, ktorá má v ľavej ruke spis, respektíve nejaký notes, alebo nazvime to ako chceme, proste zvítok. A v pravej ruke má to pero. Čiže napísala text. Tuto tu sú jej myšlienky, preto sú farebné, pretože mám nekonečnú fantáziu a nakoniec to vyústí do žiarovky. Mám nápad. Takú skladbu som vypustil. Mám nápad. V tej žiarovke je nekonečno. Znak mojich nekonečných myšlienok. Pretože myšlienka v hlave človeka je nekonečná. Keď dokáže rozvíť svoje myšlienky, tak je to toľko názorov, že to nedokážem ani do tohto jedného rozhovoru vyústiť, vieš. Jo. Normálne si ma... Tretí svet, bezviesne, je kľúčom k realite. Tretí svet je inde, jak si predstavoval. Tretí svet, na čom sme, do krásy nenachýneš. Tretí svet, ty čo ho bytia. Čo si blázon, to nejaký sú. Toto je jedno z mojich takých predposledných tetovaní a je to hlavne evolúcia človeka. Ja nejak teda neverím v tie konšpirácie a čo ja viem čo, ale trošku mi to tak sedí s tým môjim názorom, že človek, keď sa už konečne začal vyvíjať, tak sa zrazu začlenil do nejakého určitého stereotypu a tej novej doby a informatiky a čo ja viem čo a výpočtov, že sa zaradil do čiarového kódu a ten čiarový kód je vytvorený podľa rodného čísla mojej mamy. Pretože moja mama je človek, ktorý mi najviac asi pomohol v živote, vyťahla ma zo sračie, keď som kedysi v detstve sprieval graffiti alebo hocičo a bolo vedené na mňa nejaké súdne konanie. Veríš tomu, že sme není sami? Ne, teda počkaj. Teraz to je taká záľudná otázka. Neverím tomu, že sme není sami. Verím tomu, že sme sami. Tak. OK. Takto niečo do budúcna, okrem toho albumu, čo si tuším spomínal, čo budeš mať kedy? Nebudem si robiť reklamu. Všetci dúfam vedia, že robím na albume. Ale to, čo chcem popriať ľuďom je, aby mali vlastný názor na veci, aby neodsudzovali ľudí len preto, čo robia navonok. Pretože keď si myslíš, že poznáš človeka, tak ver tomu, že si nežil v jeho koži. Keď si ty myslíš, že Michael Jackson robil niečo preto, aby zarobil, nikdy si nežil v jeho koži. Toto je presne ten dôvod, prečo ja necením toto iluminátstva a čo ja viem čo. Pretože tí ľudia si myslia, trebárs, Paťo a Míšo zajebali vec, kde mal Paťo ruky takto. Vyzerám teraz jak iluminát, pretože som toto urobil. Môžete ma takto zachovať a dať mi to do ďalšieho klipu. Koľko ľudí z vás to bude riešiť, že ja som iluminát?
Presne o to ide, že oni chcú využiť túto ľudskú hlúposť tých ľudí najjednoduchších, ktorí sa zapodievajú na YouTube tými komentármi, že oni sú ilumináti, že im robia meno. A takto isto funguje aj, dajme tomu, Kanye West a Jay-Z, Niggas in Paris naživo všetko robili zrkadlovo, pretože zrkadlo je akoby najčistejšia vec, alebo úplne najdokonalejšia a tam sa tie ruky spájajú a všetci ich úplne majú v húbe, že to sú akí ilumináti, ale tí ľudia to robia všetko len preto, aby ste ich mali v papuli, takže keď to začne teraz robiť Paťo, tak mu robíte len meno. Takže všetkým vám dám jeden trojuholník do oka a tým ukončíme rozhovor. Pekný večer. By som sa správať inak, ale nemám návod a neviem, či je osud alebo sled náhod. To, čo životom nazývame, keď ideme ožrať sa, prespávame u neznámych, zabúdame ozvať sa. Preto mi občas býva navracanie, mozog není pamäťovka, chýba na čo na zmazanie. Preto mám veľa snov a jedno prianie, no není to fotka, ktorú vytlačia ti na počkanie. Prajem si, nech sú moji vždycky šťastní, lebo to je najviac, nech sa uspievajú číslo 6. Nebuď to nejebe, jak som strašný baje, ten zostrovať se pozitívnu odpoveď, vie, že nejsou slepí a že niekedy som slepí. Keď chceme byť kamoši, tak skús to dáko predýchať a viem, že bývam ignorant a nedá sa ma prečítať, no keď chceš zo mňa čítať, musíš najprv niečo napísať. Manuál, nemám návod na život, akurát pri ňom rád ruším pravidlá. Preto čitateľov a možno aj pozorovateľov www.hiphopnitra.sk zdraví Plexo, pretože aj ja som hiphop, aj keď nejsom Nitra, som z Bratislavy, ale Nitru mám rád asi najviac po Bratislave. Možno, že viete prečo, ale aj tak ste najviac. Čaute, držte sa. Cítim sa jak starý pes. Som unavený zo života, unavený z práce, ale našťastie mám energiu uloženú v dave a viem, že som ju daroval, no musíte ju vrátiť, lebo dneska je to na vás, ľudia, musíte ma nabiť. Ja potrebujem energiu, ktorú mi vie dať len DAO a hneď ak mi ju dáte, budem koncertovať bez obáv a je mi jedno, že či je to klub alebo festival, tak nebuď sviňa lenivá a podpor tohto debila. Toho, čo s tebou jazdí MHDčko do práce, toho, čo s tebou po koncerte pije na bare, toho, čo s vami nevyjebáva jak s ovcami, tak daj ruky hore, urob bordel, nebuď posraný. Ukáž im, komu veríš, ukáž im, koho ceníš, ukáž im všetkým, že kto tu má tu message, kto stále píše texty, čo nejsú len prázdne keci, kto žije na pódiu tak jak Kurvení, skateboard, ty kokot! Jebem na teba, ty kokot, jebem na teba. Toto je posledný koncert, čo som si bol dal, ty kokot. Fakt posledný koncert. Toto mi hraje v hlave, vždy keď vidím vaše negatívne tváre v dave. Keď vidím, jak ste pochopili, že to stane klame. Nie ste sami, pozrite sa okolo a všade budú ľudia, ktorí potrebujú šťastie. To mi keď vidím vaše negatívne tváre. Takto, vidím, že si unavený už dosť od tých ľudí aj od dva koncerty za jeden víkend, unavený som jak svinia, mám to teraz často, takže je to trošku únavné, ale každopádne ma to teší. OK, niečo v svojej minulosti, ako si začínal, vieme, že si bol freestylerom na začiatku, ale predtým si sa ako k tomu dostal? Čomu? Freestylom? Proste k rapu. Tak cenil som rap, počúval som ho, chcel som to skúsiť, písal som prvé texty a bavil ma vždy Eminem a Eminem bol vždy aj dobrý freestyler, takisto ma bavil Gin, jak freestyler a freestyloval som, bavilo ma to a skúšal som to cez freestyle battle, zistil som, že mi to ide, niečo som vyhral a tak a postupne som pracoval na tom rape, aby bol dobrý a tak, vieš. Skúšal si okrem freestylu aj niečo iného, napríklad DJing, ak som ťa videl, že si tam Špinenzovi troška sa babral, alebo... DJing som nikdy neskúšal, takisto som neskúšal nikdy kresliť, ani som neskúšal nikdy tancovať, lebo som drevo, vždycky som bol... Na hudobné nástroje? Vždycky som bol ukecaný kokot, takže vždycky som sa iba hádal so všetkými a preto
ma bavil aj ten battle a preto ma baví aj ten rap, ale na nič iné talent nemám, ani pohybový, ani umelecký iný, takže... Koho si ešte ceníš v dnešnej dobe ako freestylera? Okrem teba ovšem. Dneska ešte niekto je freestyler? Ja som vždycky hovoril, že najlepší freestyleri sú čistý chov a môj. Neviem, či chalani teraz ešte freestylerujú niekedy, aspoň na koncertoch, ale keď hej, tak myslím, že to stále platí. Čo si myslíš o hip-hope dnešnom? Komplet celom. Myslím si, že zažívame druhý boom, že rok 2013 bude preplnený hromadou albumov, ktoré povychádzajú, či už to budú zásadné skupiny alebo neznáme skupiny a bude sranda. Určite bude sranda. Dnešná akcia alebo návrat kráľov, čo si bol tiež v Banskej Bystrici, ako sa ti pozdávali a tvoje pocity z toho? Tak návrat kráľov bola taká back in the days akcia, kde bolo preplnený klub, pivo, žiadne záchody, ľudia grcali, srali, bavili sa jak svinia. Toto je viacej taká diskotéka, viacej taký pop. Viacej ma bavil návrat kráľov, ale užil som si obidva koncerty, ľudia to cenili a ľudí to bavilo, takže to je jediný aspekt, na ktorom záleží, či mňa to baví. Pokiaľ to baví ľudí, tak to baví aj mňa. Všimol som si, že vstupuješ do davu počas jednej pesničky. Je to taká záľuba, alebo proste to máš show? Tak je to, čo sa týka tej pesničky... Máš rád proste medzi ľuďmi. Čo sa týka tej pesničky, tak je to súčasť show, ale zároveň je to taký akože... taký dôkaz toho, že proste som na úrovni tých ľudí a že mi nejebe a nepotrebujem byť schovaný za hromadou SBS-karov a za zabradlím a nebojím sa ísť medzi tých ľudí a byť proste obklopený nimi a byť v tom dave a užívať si to naplno. V ktorom meste si mal taký najväčší fanklub alebo proste najviac sa podporili ľudia? Ťažké povedať, lebo hoci kedy ujebe dekel, hoci kde ľuďom a nemyslím si, že by sa to dalo nejak priamo určiť. Mám rád koncerty všade, či sú to v Čechách alebo na Slovensku a všade si myslím, že 100 ľudia idú. Keď je 100 ľudí, tak robia bordel, keď je 1000 ľudí, tak robia bordel, takže nemyslím si, že by bolo fér favorizovať nejaký konkrétny koncert a baví ma dávať koncerty, som rád, že ich môžem dávať a som rád, že to tých ľudí baví, či už ich je 10 alebo 5, či už je to v Banskej Bystrici alebo v Lozorne, baví ma to. Bol si koncertovať aj v zahraničí, okrem Čech? Zatiaľ ne. Zatiaľ ne. Tvoja najobľúbenejšia farba? Čierna a červená. Najobľúbenejšie zviera? Asi pes. Koho si ceníš zo svojho okolia? Najlepší československý reper je Ektor. Všetko, čo mám povedať. Budeš s ním aj niečo mať? Nejakú skladbu? Vždy som s ním niečo mal a vždy s ním niečo budem mať. No homo. OK. Niečo pre ľudí. Sleduj Strapa, sleduj www.strapo.sk. Díky za váš support, vážim si toho, že si vážite moju hudbu a cením, že ceníte. Došiel som si pre uznanie a ne pre ten prepich. A došiel som vám všetkým povedať, že dzime ceci. A za sebou mám DJ-a, ktorému proste verím, lebo ovláda ten gramofón jak komunistov Lenin. A na bíce mám Magora, ktorý sa volá MRS. A funguje to dokonale, šlape to jak Mercedes. A nemôžem si pomôcť, ale baví ma to, je to top. A ďakujem každému, kto to so mnou vidí rovnako. A cítim sa jak starý pes a štekám furt jak starý pes. A pokiaľ ceníš tento rap, tak dávaj so mnou hore pes. 23 a sleduj moje koncerty s DJom Spinecom. Hip-hop Nitra. Čau. Yeah. You think you can turn up the volume a little? Turn it up a little. The beat is ill, but it sound better with me. Yeah, skvělej, vypukuj shit, kdyby si rozumíš česky, je to tak prostý, říkám to prostý, seš mi. Vypukuj svět, vypukuj píč, vypukuj pís, kdyby si rozumíš česky, je to tak prostý, říkám to prostý, seš mi. Vypukuj klid, vypukuj skvělej, vypukuj shit, kdyby si rozumíš česky, je to tak prostý, říkám to prostý,